Genetycky modyfikowana kukurydza. Hop, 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 tak. Genetycznie modyfikowana kukurydza. A już im damy gender. O, to dobre, nie? Nie som odborník, veď som študoval v Paríži. Ja som najlepší kuchár. Čiže ako sa to robí? Jahody, 3 krátky sú kapustu. No, ty si ju kúpiš, chytamice, stačí 1,5 miliarda planinu, treba menej muchu, alebo ja neviem čo, orech. Vyhodíš orech dolu, to furt padne na škrupinku. Ale neplitváme tak potravinami. My ich zjeme ich. Zjesť 3 kg chleba naraz, plus minus, s maslom, s brinzou, s pažitkou posypáme. Zober ho hľadujúcemu, ktorý zomiera od hladu. Dobre, ne? Geneticky modifikovaná kukurydza. Hop, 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 tak. Geneticky modifikovaná kukurydza. A już im dáme gender. Dobrá konzerva nie je taká zlá. A ešte ten demižón nám treba prefiltrovať. Cez jaký filter? Prefiltrovať. Demižón, już im dáme gender. Taká torta parádna, tí čo nekúkali na mňa, trochu líznú. Dobre, ne? Geneticky modifikovaná kukurydza. Hop, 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 tak. Geneticky modifikovaná kukurydza.